Toto je Ady. Poznáme sa už od skorého detstva. Máme veľa spoločných zážitkov a rovnako aj záujmov. Jedna z vecí, za ktorú mu vďačím, je fotografovanie. Práve on ma naučil fotografovať. Naučil ma pracovať s nastaveniami fotoaparátu, ukázal mi základy kompozície a nakoniec aj prácu v programe na úpravu fotografií. Bez neho by ani toto video nevyzeralo tak, ako vyzerá teraz. A touto cestou mu chcem povedať ďakujem.